v tej dlhšej dobe. Takže sám som bol zvedavý, ako to dopadne. Nevidel som presne odhadnúť sílu toho Zlína. Tam nakoniec 41 gólov, myslím si, že je celkom slušný výsledok v tom útoku. A ešte sme tam zahodili strašne veľa šanci, kde som potom dievča tam prizvukoval, že musia strieľať aj z toho druhého tempa, nielen z toho prvého. Takže to bolo trošku také laxné v tom útoku. A, no a obrana tá sa mi moc nepáčila. 30 gólov si myslím, že sme veľa dostali a mali sme tam problémy s pivotom. A s takou väčšou agresivitou, aj postupom času tá aktivita v tom obrannom systéme upadala. A musíme na to tvrdo pracovať. Ináč, dievčatám gratulujem víťazstvu, to je prvý zápas pod novým trénerom a vyhrať ho je vždy dôležité.